Dobrý deň, milí priatelia. Pred malou chvíľou som odovzdala na generálnej prokuratúre našu žiadosť, ktorú sme vyjadrili aj vo forme petície o prekontrolovanie prvého kola prezidentských volieb. Vieme, že sme neprávny štát a môžeme sa nádejať, že dostaneme konkrétne odpovede na naše otázky, či bolo prvé kolo volieb právoplatné, zo všetkých bodov, ktoré nájdete v uvedenej petícii pod týmto videom. Chceme vedieť, aký názor má hlavný generálny prokurátor a chceme vedieť odpoveď od štatistického úradu, či všetky spočítané hlasy boli relevantné. Chceme sa dožiť chvíle, že Slovenská republika bude skutočným právnym štátom, ktorý dodržuje ústavné práva a slobody, ľudské práva a slobody a ústavu Slovenskej republiky. Tak držme si palce, aby sme dostali minimálne odpovede na všetky naše otázky. Ďakujem.